keby ste nám mohli povedať, čo je pre vás bezpečný podnik? Dá sa žiť ešte bezpečne? Dá sa žiť s primeranou úrovňou bezpečnosti. Absolútna bezpečnosť neexistuje, už vôbec nie v oblasti výpočtovej techniky. Tam jediný bezpečný počítač je ten, ktorý zavriete do pivnice, odpojíte od elektriny a zabetonujete. Sice s ním nič nespravíte, ale ho máte absolútne zabezpečený. Všetko iné je už len nejaká úroveň priateľného rizika a bezpečnosti. Ako Evident pristupuje k bezpečnosti? To znamená, čo ponúka svojim zákazníkom? Evident ponúka svojim zákazníkom široké spektrum produktov aj služieb, od dielčích produktov typu šifrovacie zariadenia až po komplexné konzultačné služby, respektíve služby SOKov, respektíve centier pomoci v prípade nejakých bezpečnostných incidentov. Akí sú typickí zákazníci pre vás? Kto to je? Z pohľadu sektorov, či už je to public, industry, utility, čokoľvek, čo sa týka veľkosti, v podstate od tých menších stredných podnikov po government, čiže v podstate ktokoľvek. Tak, a to je všetko z tohto videa. Je už večer, ja som ostal až do úplného konca tejto konferencie a musím povedať, hlavne tie diskusie, tie panelové diskusie boli mimoriadne zaujímavé, pretože sa dalo na hocičo opýtať. To je všetko. Ak sa vám páčilo toto video, dajte prosím like a rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Touch IT. Majte sa pekne a dovidenia. Ahojte.